Ahojte, tak ja vás opäť zdravím zo včelnice Farma Včelia Matka. Dúfam, že sa vám všetkým darí, že ste zdraví, takisto aj, že máte zdravé včielky. Dnes tu máme nádherný slnečný deň, 32 stupňov a budeme si matky zaklietkovávať. Ja nebudem zdržovať, poďme na to! Dobre, dnes máme sobotu, 19. augusta, je už taký pokročilejší dátum a vo videu vpravo hore zo zakrmovania včelstiev na zimu si môžete pozrieť, že som hovoril o tom, že tento rok budem aj matky zaklietkovávať. Samozrejme, že podľa toho, ako sa mi podarí zakrmiť. Väčšinou už začiatkom toho augusta mávam včielky zakrmené. Teraz je to tak, by som povedal, že na 90%, mal som nejaké aj iné povinnosti, takže tento rok úplne nestíham. Dnes budem robiť aj samozrejme kontrolu tých zásob. Dám im aj trošku príkrmu, ale už tie posledné prikrmovačky, čo som robil naposledy týždeň, aj 2 týždne dozadu, tak už tie včelstvá odoberali o dosť pomalšie cukrový roztok a myslím si, že to už bude teda dnes posledné prikrmenie aj tým včelstvám, ktoré dám a všetkým ani dávať nebudem. Takisto som minul už aj HIV Life, Promotor L a podobné prípravky, ktoré spomínam práve v tomto videu zo zakrmovania včelstiev, ktoré nechám aj dole v popise. A naozaj dnes som už urobil iba cukrový roztok, kde som použil teda ten šťav a takisto som tam dal aj jablčný ocot a takto už pomaličky to krmenie ukončím. Čo sa týka toho zaklietkovania matiek, tak ja som sa rozhodol použiť takéto klietky. Tých klietok je naozaj na trhu niekoľko. Dávam vám ich sem, aby ste sa mohli teda inšpirovať. Dole v komentároch mi aj vy môžete napísať, že aké klietky používate a či ste si ich napríklad aj vyrábali sami. Ja použijem takúto klietku z Vernalisu. Tieto klietky som ja dostal a naozaj mi to v podstate ušetrilo čas na to, aby som ich vyrábal. Aj keď to nie je nič zložité, ale ja mám kopu iných pracovných povinností, takže keď takéto klietky napríklad dostanem, tak mi to veľmi pomôže. Čo sa týka tých klietok, tak napríklad konkrétne táto má rozmer 7,5 x 7 cm, takže to naozaj nemusí byť nejaká veľká klietka cez celý rámik a ja tie matky budem klietkovať iba čisto kvôli tomu ošetreniu sublimáciou kyseliny šťavelovej. Samozrejme, že my vieme, že akékoľvek ošetrenie proti tomu klieštikovi včeliemu my vo včelstvách vykonáme, tak vždy je to ošetrenie účinnejšie alebo najúčinnejšie a dostávame sa až na tie hodnoty 98-99% účinnosti vtedy, keď máme bezplodový stav v tom včelstve, nemáme tam žiadny vychádzajúci plod a naozaj tento klieštik, dobre všetci viete, že sa rozmnožuje pod tým zaviečkovaným plodom. Táto klietka je naozaj veľmi jednoduchá. Ja verím tomu, že si ju mnohí dokážete vyrobiť aj sami. Je tu naozaj len takýto pliešok. Ja tu mám taký šróbik, ktorý počujete teraz stále hrkať, ktorým som vlastne pripevňoval tú klietku do rámika 2/3 langstrotu. A urobil som to tak, že som si tenkým vrtáčikom iba prevrtal tento plech a následne takýmto malým šróbikom priskrutkoval tú klietku o rámik. Tu teda ja tie matky budem väzniť 21 dní, aby oni nemohli klásť a aj to vajíčko, ktoré dnes položili v tom včelstve do plastu, do bunky, tak o 21 dní už teda sa bude liahnuť. Hovorím, tá konštrukcia je veľmi jednoduchá. Vidím tu iba takéto dve drevené lištičky a potom tu mám zahnutý
plech, v ktorom sú otvory ako na materskej mriežke, aby tie včielky dokázali tú matku krmiť, a ten plech je prichytený spinkami. Takže naozaj takáto jednoduchá výroba a potom tu mám jeden takýto vrchný pliešok, ktorý mi slúži na to, aby som si tam tú matku vedel takto krásne zatvoriť. Čo sa týka týchto klietok, tak zase dole pod videom nechám link na obchod Vernalis, kde si ich môžete objednať. Stoja naozaj úplne minimálne, je to smiešná cena, preto som ich aj ja nevyrábal. Môžete si vyrobiť aj nejaké vlastné klietky, a ste si nejaké vyrobili, tak nám môžete napísať dole do komentárov, aby aj ostatní mali inšpiráciu. Môžete použiť kľudne materskú mriežku, aj plastovú a vytvoriť si v podstate taký ten vrchný kryt z tej materskej mriežky. Takisto si môžete urobiť celý ten rámik drevený. Ja nehovorím, že táto klietočka je úplne na 100% najideálnejšia, ale ako sa hovorí, že darovanému koňovi na zuby nepozeraj. A aj táto klietka napríklad, čo sa týka toho zatvárania, pokiaľ sa tento pliešok už nejako vyhne, tak to zatváranie je zložitejšie. Môže sa mi zavadiť takto o ten rám zase a dá sa ťažšie zatvoriť. Tým, že to je plech a tie včielky, keď tadiaľ to prechádzajú alebo keď krmia tú matku, tak celé to je také ostré, rýchlejšie sa opotrebovávajú a to je asi tak všetko, čo by som povedal na tú nevýhodu, a výhoda je hlavne tá, že to je jednoduché, ľahko ich môžete skladovať, veľa kusov aj doma včelstva napríklad, že má 100 rodín, tak je to jednoduché skladovanie, jednoduché použitie. Ja mám rád takéto jednoduché veci. Ja teda tú klietku použijem iba čisto na to, aby som tie včelstva o 21 dní, potom už koncom septembra zase ošetril proti tomu klieštikovi včeliemu sublimáciou. Už v tom bezplodovom období žiadny plod vo včelstvách sa nebude nachádzať a ten klieštik schytá tú sublimáciu kyseliny šťavelovej riadne napriamo. Čiže tie klietky nepoužívam na to, aby som tie včelstvá zimoval so zaklietkovanými matkami, ale ja si po tom ošetrení tie matky vypustím, alebo tie matky, ktoré mám už staršie, jednak buď mali nejaké problémy, ktoré sa objavili na včelnici, ako napríklad môže sa vám stať, že máte zvápenatenie, alebo ste si robili kontroly na nozematózu a objavila sa vám nozematóza vo včelstvách, alebo iné nejaké choroby, ako napríklad vreckovitosť a podobne. Toto ja síce na včelnici nemám, ale až by ste mali nejaké matky, ktoré sú nevyhovujúce, tak si ich takto krásne v septembri dokážete aj vymeniť, pretože odoberete celú klietku aj s matkou. Necháte to včelstvo, aby necítilo feromón tej matky 30 minút alebo hodinu, podľa toho, ako bol ten feromón tej matky silný, a dokážete si rovno pridať aj klietku s novou matkou cez cukrovo-medové cesto, alebo necháte klietku ešte zatvorenú a o nejaké 2 dní prídete a klietku vylomíte. Tie včely, ktoré nemajú žiadny plod, nemajú žiadnu šancu na záchranu, vám v tom septembri v takomto bezplodovom stave toho včelstva musia matku okamžite prijať, pretože nemajú žiadnu inú možnosť. Čo sa týka toho klietkovania matiek na zimu, viem, že to mnohí robíte, že s tým máte aj dobré skúsenosti, ale čo sa týka tohto klietkovania, pokiaľ ja tú matku nevymieniam a naozaj tam nechám tú matku, ktorú som zaklietkoval, tak ona po takejto 21-dňovej pauze v kladení ani v tom kladení nebude ďalej pokračovať. Keď si tam ja pridám už novú mladú matku, tak tá samozrejme bude potom následne ďalej plodovať, ale včelstva mám na 99% ošetrené proti tomu klieštikovi včeliemu. Čo sa týka toho ošetrenia sublimácie kyseliny šťavelovej, tak toto video, ktoré som natáčal s Bélom, si môžete pozrieť vpravo hore, nájdete tam veľa zaujímavých informácií, ktoré sa vám určite zídu, takisto videá z ošetrovania kyseliny šťavelovej a videá, kde hovorím o kyseline šťavelovej ako mýty a legendy kyseliny šťavelovej, prvá časť, druhá časť, tretia časť, všetky tieto videá nájdete dole pod videom v popise. Samozrejme, že dnes si ja budem vykonávať aj takú poslednú tú kontrolu mojich včelstiev a jednak nebudem zaklietkovávať
všetky matky, pretože prioritne budem zaklietkovávať kmeňové včelstvá a najsilnejšie odložence na včelnici a tie odložence, ktoré boli vytvorené neskôr a ešte by tie matky mohli niečo tým plodovaním dobehnúť, alebo je ešte nejaká šanca, že len nejako o minimum tie včelstvá zosilnejú, tak tieto matky vlastne nezaklietkujem. Je to pár včelstiev, možno že 3-4 včelstva ja nebudem klietkovať a nechám, aby ďalej tie matky fungovali. Čo sa týka tých odložencov, tak tie som ošetril proti klešikovi včeliemu pokapom hneď predtým, ako vlastne začali tie matky klásť, takže zase to bolo také bezplodové obdobie, tam som dal toho klieštika na nulu. Následne, keď som robil ošetrenie s pásikmi kyseliny šťavelovej a glycerínom, video nájdete v popise dole pod videom, tak som odložence neošetroval a teraz ich ošetrím až tou sublimáciou kyseliny šťavelovej. Dobre, ja si teda budem robiť dnes aj kontrolu zásob, budem robiť kontrolu kladenia tých matiek, aby som si pozrel hlavne tie staršie matky, že v akom sú ešte stave, lebo tu mám aj veľmi dobrý genetický materiál a takéto matky si nechám do budúceho roka kvôli tomu materiálu práve na larvenie. Takže aj keď mám trojročné matky niektoré, tak si ich nechám a nechám si ich aj na skúšku, pretože pozorujem aj to, že keď nepoužívam tú tvrdú chémiu, aký to má vplyv aj na tie matky a na tú ich, ani nie že dlhovekosť tých matiek, ale schopnosť toho kladenia aj do budúcich rokov. Takže budúci rok tu budem mať matky, ktoré budú mať aj 4 roky a tento rok naozaj ukázali, že boli vo veľmi dobrej kondície a boli to jedni z najsilnejších včelstiev, z ktorých som aj odoberal zaviečkovaný plod a vytváral z nich odložence. Dobre, takže kontrola kladenia tých matiek, kontrola toho zdravotného stavu včelstiev, celkovo plodiska, v akom stave je ten plod, či náhodou sa tam neobjavili nejaké choroby a podobne. Samozrejme, priorita dnes je nájsť si matky, vychytiť si tie matky a zaklietkovať ich. A takisto ešte budem odoberať aj materské mriežky. Tam už teda končíme. Ja som ich nechával naozaj až do tohto obdobia, aby sa mi tie matky ľahšie vyhľadávali, pretože viete, tí, čo máte napríklad teda dvojtretinový Langstroth alebo včelárite na nízkych nástavkoch, tak pokiaľ máme tie včelstva kmeňové aj v tomto období na nejakých 4 nástavkoch, tak to nie je celkom sranda nájsť tú matku. Dobre, a všetci teda vieme, že keď tú matku nepotrebujeme nájsť, tak ju nájdeme na prvom rámiku, takže uvidíme, že ako sa aj mne dnes bude dariť. Ja nechcem zdržovať, pretože dnes naozaj chcem stihnúť zaklietkovať všetky tie kmeňové včelstvá a aj tie odložence, ktoré sú už naozaj v takej sile, že sú ako kmeňové včelstvo. Dobre, mám tu kmeňové včelstvo, ktorému sa dnes budem venovať ako prvému. Je tu trojročná matka. Matka je hybridka Buckfast. Čo sa týka tohto kmeňového včelstva, tak naozaj tento rok bolo na nejakých 5, dokonca až 6 nástavkoch. Potom ako samozrejme, že nebol ten veľký prínos znášky, tak som to kmeňové včelstvo stále zmenšoval o nástavky, až som skončil takto na zazimovaní na 3 nástavkoch. Predpokladám, že by už mohli mať dosť zásob, hlavne v tomto hornom nástavku, v medníku, ale nemusí to byť celkom pravda, pretože toto včelstvo bolo celú sezónu oslabované. Naozaj som ho používal ako na mäso. Je tam trojročná matka, mala veľké kladenie, ale ešte donedávna som im odobral dosť veľa rámikov a dostali dosť veľa rámikov na vystavanie, čiže použili veľa tých zásob alebo toho príkrmu aj na výstavbu toho diela. Takže uvidíme, že ako na tom sú. Pokúsim sa samozrejme, že matku vychytiť. Všetky tie rámiky s klietkami mám takto nachystané, otvorené. Len tú matku vychytím, hodím ju potom následne do klietky a klietku zavriem a vrátim
do stredu toho plodiska. Samozrejme, že dnes sa zbavím už aj materskej mriežky a vo všetkých tých kmeňových včelstvách tie materské mriežky vyhodím. Ja ich tu nechám iba preto, lebo vidíte veľa nástavkov, veľa rámikov. Čo sa týka tej mednej komory, tak to není problém, aby bola plná a následne tuto už teda máme plodisko v tých dvoch nástavkoch, ktorý je ako prvý a druhý a vôbec mi to nevadí, že hore tá matka nemohla klásť, pretože to není nejaký veľký priestor. Ale je tam teda ešte stále predpoklad, že toto včelstvo bude mať málo zásob a tie zásoby budú ešte musieť byť doplnené nielen dnes, ale aj na budúce. Dobre, s tými zásobami to vyzerá dobre. To už vidíme takto z pohľadu z hora. V tom hornom nástavku sa neploduje, čiže je to fajn. Uvidíme aj podľa váhy toho nástavku, že ako sú na tom s tými zásobami. Že naozaj silno zapropolisované. Bolo vidieť, že sa... No krása. Dobre, čo sa týka zásob, paráda. Vidíme aj na materskej mriežke. Dobre. Máme tu trúda. Teda minimálne jedného, lenže ten nebol v plodisku, ale v medníku. Pozrime sa na ňo. A táto matka, hovorím, že má už 3 roky, takže je možné, že sa aj samé to včelstvo pokúša o výmenu. Dobre, materská mriežka zatiaľ takto. Zhora, keď sa pozriem na to včelstvo, tak vidím, že tam majú tiež zásoby, že sú vence urobené, ale pozriem sa, že ako kladie tá matka a hlavne ju teda potrebujem nájsť. Zatiaľ trúdov nevidím takto voľným okom. Uvidíme ďalej. Dobre, zásoby majú, ale je to ešte na ten 1-2 príkrmy aj tak. Matka by mala byť označená na bielo, zase tu vidím trúda, takže tak. Dokonca viacero tých trúdov. Čo je jasný znak toho, že to včelstvo matku bude chcieť vymeniť. Ale my ju vymeníme aj sami. No, držia si tých trúdov. Dobre, matičku už vidím. Takže si ju vychytím pekne. Ako bolo v pláne. Krásna biela, ale vidíme aj to plodové teleso, že ona aj keď je 3-ročná, tak ešte stále išla bomby tento rok. Aha, úplná nádhera. Dobre. Ja mám z tohto včelstva už aj matku vychovanú, nádhernú, takže nebude problém túto vymeniť. Alebo nebol by problém túto vymeniť, ale keď si ja spomínam, tak toto je naozaj veľmi dobrý genetický materiál a túto matičku tu vlastne my necháme. Takže tak. Dobre, neviem, či to bolo vidieť, dúfam, že áno.
ako som tam tú matku dával. A toto je ten problém, čo som aj spomínal, že niekedy mi ten pliešok, ako nie je, že sa ohne, ale proste sa tak zatlačí dolu nižšie a už tam mám ten milimetrík, kedy mi to vlastne zavádza, takže si ho musím podvihnúť a takto zatvoriť. Preto som hovoril, že nie je to úplne na 100% ideálne. Dobre, tú matičku ja tam mám. Dúfam, že ju bude vidieť, ako tam behá. A vrátim si ju teda do stredu toho plodového telesa. Takto. Dobre, včelstvo má krásne zásoby. Čo sa týka tej sily toho včelstva, tak tých včielok je tu naozaj dosť, aj na prezimovanie. Čo sa týka tých pelových zásob, tie som tiež videl, že sú fajn, takže není problém. Dobre, vidíme tu ešte pásik s kyselým šťaveľovým aj glycerínom a stále je ešte vlhký. Takže ešte stále pôsobil. Ale už sa zbavím aj týchto pásikov, nemá to tu čo robiť. Tak. A vyskladám si naozaj naspäť to plodisko. Tuto sme nemali plod, tu boli zásoby. Tak, tu je krásna tá doska. Úplne, že nádhera. Takisto plod aj so zásobami. Pozriem si tento krajný plást. Dobrá, ten je suchý, ten pôjde preč. Dobre, vidíme, že aj v tomto období, kedy v tej prírode není už naozaj nič, doslova není ani pel, pridávam teda náhražku pelu, taká kvalitná talianská náhražka, tak tie včielky sú na mňa naozaj dobré. Že ani nemajú v tej prírode, potrebujú si chrániť tie zásoby, ale neschytal som ani jedno žihadlo. Naozaj ide o veľmi silné včelstva, čo sa týka tohto genetického materiálu. Dobre. A od toho klietkovania tých 21 dní teda môžeme urobiť sublimáciu kyseliny šťaveľovej, nebude tu už žiadny plod. Týmto dám ešte tie 4 litre, pretože naozaj mali taký veľký záber, mali čo robiť, naozaj som ich strašne veľa oslaboval. Majú zásoby, pekné zásoby, ale verím, že v tých ostatných kmeňových včelstvách je o mnoho viac zásob ako tu. Bo ja naozaj prikrmujem tých 20 kg a tieto nemajú toľko. Ale pravdepodobne posledný príkrm. Posledný príkrm, a keby aj náhodou niečo, tak len tak po litríku, aby sme ich udržali v chode, to včelstvo. Hovorím, teraz už matka nebude plodovať, takže aj tie zásoby budú ušetrené. Už po tom auguste to nemá nejaký zmysel, aby tam tá matka plodovala. Aj tak už to je zbytočné. Už tá generácia, ktorá sa bude liahnuť z tých vajíčok, tak už sú to krátkoveké včely. Takže asi tak. Dobre, ešte raz, takže taká malá rekapitulácia. Matku som si zaklietkoval, materskú mriežku som dal preč, dal som im posledný príkrm 4 litre roztoku 3:2 a o 21 dní prídem a budem toto kmeňové včelstvo sublimovať. Matka je už 3-ročná, stále je má taký veľmi
dobrý výkon. Vidím, že to včelstvo tú matku chce vymeniť, pretože sú tam stále trúdy, stále majú trúdov, aj keď máme teda 19. augusta, ale ja už mám matku nachystanú, ktorú by som sem mohol dať a ešte sa rozhodnem, či ju sem vôbec dám alebo nie, pretože že túto trojročnú matku si chcem nechať práve kvôli tej jej genetike. Je to hybridka Buckfast, takže uvidíme, že čo a ako. Ale podľa všetkého si túto matku nakoniec aj tak nechám. Dobre, ideme ďalej ešte na ostatné včelstvá.